Že najlepšia zmrzlina je pistáciová, jo, tak. Aha, to je dobrá rada. Dobrý deň, ja vás vítam v mojom prvom oficiálnom podcaste Rada od Rada. Som veľmi rád, že hneď mojimi prvými hostiami sú uznávaní architekti, pán Žáček a pani Pólova. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. O čom sa dnes budeme rozprávať? Skúste nám povedať niečo o vašom produkte. Tak dnes sa budeme rozprávať o našom v podstate najnovšom produkte, ktorý sa volá EcoCapsule Box. A je to energeticky sebestačný mobilný dom, ktorý má 25 m2. Funguje vlastne celý na princípe off-grid, to znamená, že energiu si berie teda iba zo solárnych panelov. Celá prevádzka je vlastne na elektrínu a takisto vie byť sebestačný, čo sa týka vody, pretože viete si doobjednať k nemu celý vodný systém, ktorý sme vyvinuli už v predošlom produkte EcoCapsule Original. Takže ak máte pozemok, kde jednoducho sa nedá pripojiť na siete, či už teda voda, kanál alebo elektrika, tak si tam viete tento box priniesť, položiť a vlastne viete bývať behom jedného dňa od nainštalovania, od položenia toho boxu. No a tento produkt je určený teda, ako som už vravela, pre ľudí, ktorí buď vlastne alebo chcú kúpiť pozemok, na ktorom sa nedá klasickým spôsobom stavať, respektíve nie sú tam siete prístupné, alebo doviesť ich tam, vybudovať by bolo veľmi náročné, čo sa týka aj, ekonomicky náročné. Alebo je to pre ľudí, ktorí napríklad si chcú postaviť nejaký ekorezort, majú pekný pozemok v prírode a jednoducho si chcú takto rozbehnúť biznis. Čiže vedia si to pomocou týchto boxov veľmi rýchlo. My sme sa tam snažili vlastne aj cenovo ísť tak, aby si to vedeli dovoliť teda čo najviac ľudí. Je to určené aj pre mladé rodiny, ktoré chcú bývať off-grid, chcú mať svoju záhradku, domček, ktorý bude raz s nimi, pretože tento EcoCapsule Box je aj modulárny, že viete si časom dostávať 1, 2, prípadne 3 izby. Super, zobrali ste mi absolútne všetky otázky, ktoré som mal prichystané, ste mi to odpovedali. Vy ste prerazili s projektom EcoCapsula, ja som bol u vás vo fabrike si pozerať tento váš nový produkt EcoCapsula Box a všimol som si, že ste prevzali určité prvky dizajnu z tej EcoCapsule a implementovali ste to do EcoCapsula Boxu. Bol to zámer? Áno, som rada, že ste si to všimol, lebo bol to zámer. My sme vlastne od ako prvého návrhu vlastne tej EcoCapsule pôvodnej veľmi vsádzali aj na dizajn, pretože v tom čase, keď sme ho začali vyvíjať, tak existovali nejaké koncepty off-gridových takýchto mobilných domčekov. Hnutie tiny houses je veľmi rozmohnuté, najmä teda v Amerike, ale prichádza to aj do Európy. Ale v podstate sú to také nie úplne že pekné dizajny a my sme vlastne vsadili na to, že keď to má byť off-grid bývanie, nech to je pekné a pohodlné, lebo sú aj ľudia, ktorí nie sú úplne že domáci kutil, ktorý si postaví sám na záhradke svojpomocne so solárnymi panelmi a dostupnými vlastne technológiami svoj nejaký domček. Chcú ľudia, ktorí jednoducho si chcú kúpiť niečo pekné a čo funguje a tak chcú bývať a že sú ochotní vlastne si priplatiť potom aj trošku vyššiu cenu. Takže to bol taký náš prvotný plán a myslím si, že vďaka aj tomu sa nám podarilo preraziť vo svete, že našu kapsulu si všimli vlastne všetky hollywoodske hviezdy, ktoré sa venujú nejakým spôsobom sustainability, od Ashtona Kutchera cez Mobyho a Susan Sarandon, ktorá si jej kúpila kapsulu. Takže myslím si, že vďaka tomu sme ako keby tak ľahšie prešli do povedomia svetového. No a vlastne ten box sme si povedali, zase chceme aj niečo ako keby prístupnejšie pre bežného človeka, čo sa týka ceny a niečo teda väčšie, že aj pre rodiny, lebo kapsula je myslená pre 2 ľudí. Ale stále sme tam chceli zachovať nejaký štandard dizajnu, nejaký náš ten podpis a presne to je napríklad aj jedna z vecí, to oblé okno, aby sme ako keby pripomínali tú kapsulu a teda nie je to len o tom, ale aj vybraté materiály použité a tak ďalej, aj tie veľké presklenia vlastne majú zmysel ten, že človek je tak spojený s prírodou viacej. To bola aj hlavná myšlienka EcoCapsule pôvodná. Rozumiem, super, takže Susan Sarandon už býva u vás. Keď to môžeme takto nazvať. Áno, ona si to dala na svoj taký pozemok, presne na pozemok, na ktoré sú myslené naše produkty, že je to v nejakom ochrannom pásme, v Kostarike to má, vlastne nie sú tam dotiahnuté siete, chodí tam ona iba občas, hej, že tá naša kapsula pôvodná nebola úplne myslená na trvalé bývanie, lebo predsa len je to 8 m2, takže je to skôr taký ako keby zážitkové bývanie, záhradný domček alebo proste takéto
prechodné bývanie, čiže presne ona si to na to kúpila, že sa jej to aj páčilo, je to produkt, ktorý proste si priveziete, položíte na zem a behom hodiny viete bývať, netreba tam žiadne napájanie, zakladanie a nejaké práce naokolo. Rozumiem, tu rovno nadviažem v podstate otázkou a spomínali ste, že je to aj pre tých ľudí, ktorí si to nevedia len tak postaviť. Samozrejme, ja ako jeden z vašich predajcov to mám naštudované, o čo ide, ale aby to možno naši diváci pochopili. Čo znamená, keď si to človek objedná, ako mu to príde, o čo sa musí on starať. To znamená, že či príde žeriav, položí a máme to tam aj uvedené na webe, zapni a bývaj. Toto keby ste nám ozrejmili, napríklad vypanžáček, to by bolo úplne super. Ja teda už prejdem na konkrétne ten produkt EcoCapsula Box. Hej, tak máme rôzne varianty. Hej, jeden je aj teda ten absolútny off-grid, ale tú štandardnejšiu variantu tam je to len off-grid z pohľadu elektra. To znamená, že sa nemusí napojiť na elektrickú sieť, pretože má toľko solárov, 10 kW je inštalovaný výkon, hej, potom tam je 25 kWh batéria, čiže toto je taký set, ktorý stačí na to, aby ten človek vedel žiť bez pripojenia na elektrickú sieť. Napríklad na Slovensku je to zhruba 9-10 mesiacov, čiže 3 mesiace v zime, tam to treba riešiť trošku inak, napríklad nejakými náhradnými batériami alebo nejakými palivovými článkami na biometanol, alebo možno, že samozrejme sa dá aj pripojiť, keď treba raz do týždňa nabiť a tak ďalej, ale v iných štátoch, ja neviem, Taliansko, Španielsko, Portugalsko, a potom zase tam v USA nejaké Kalifornia, takéto štáty, tak tam úplne bez problémov celý rok človek prežije na tomto množstve slnečnej energie. No, čiže toto je ten elektrický off-grid, čo majú vlastne všetky EcoCapsula Box. Potom ešte, ako aj Sonia spomínala, máme tu ten vodný off-grid, hej, čiže či sa pripojí na vodu a kanál. Buď máme ten náš taký vodný balíček, to voláme, hej, to je taká príplatková verzia. Tam samozrejme ten človek si tam tú vodu musí nosiť, alebo zaprší, prefiltruje sa tá voda, dá sa používať. Hej, to je to, čo sme prevzali z EcoCapsule pôvodnej. Z hľadiska kanálu to funguje podobne, a vždy to treba potom vynášať. Hej, tu napríklad je tam nejaká taká chemická toaleta, hej, to treba zobrať, to sú také kazety a tak ďalej. Ten štandardný model EcoCapsule Boxu, tak tam sa ráta s nejakou formou pripojenia. Môže to byť napríklad len na studňu alebo na žumpu, hej, nemusí to byť na klasické siete. Táto forma pripojenia nie je až taká problematická ako tá elektrická. Hej, čo aj sa bavíme s rôznymi klientami a s rôznymi záujmami, hej, že tá elektrická sa dá, je väčší problém, ako už vodu, naozaj tú studňu, už to sa dá takmer všade, hej, tá žumpa zase sa dá spraviť takmer všade, niekde majú pripojenie na vodu, niekde na kanál. Čiže preto sme tú defaultnú, tú základnú verziu spravili naozaj elektrický off-grid. Super, takže ak tomu rozumiem správne, priveziete klientovi EcoCapsula Box, postavíte mu ho na pozemok. V podstate na Slovensku, ak ja dobre viem, tak to môže byť skoro akýkoľvek pozemok. Možno by sme u nás vynechávali nejaké ochranné pásmo a podobné záležitosti. Až nemusí to byť stavebný pozemok, nemusí to byť dokonca ani záhrada. Viem, že existujú pozemky, ktoré nie sú definované ako záhrady, ale napríklad my sme sa o tom bavili pri prvom stretnutí pre rybárov. Rybári majú pozemky, ktoré nie sú definované ako záhrada a si tam môžu postaviť všelijaké karavany napríklad. Pre nich by to mohla byť úplne super ideálna záležitosť. Prídete, vy im to postavíte, oni urobia blik, môžu loviť ryby, v noci spať, grilovať, čokoľvek. Mňa veľmi teraz zaujalo, tak skúsim si to aj tak v hlave nejako premyslieť, ešte sa vás opýtam, že na Slovensku človek, keď mu to vy pristavíte, zapne si to, všetko sa nainštaluje ako sa má, môže 9 až 10 mesiacov byť úplne odrezaný od elektriky v rámci tej slnečnosti. Áno, tak to vychádza. Viem, že máte aj výpočty, že kde, ako svieti slnko. No výpočty sú jedna vec, hej, a druhá vec sú skúsenosti vlastne s EcoCapsulou samotnou, hej, že tam už to predávame viacero rokov, máme to v rôznych častiach sveta, hej, aj na Slovensku sme to mali v rôznych prevádzkach, čiže na základe aj týchto nazbieraných všetkých dát, plus na základe výpočtov, taká kombinácia, tak nám to takto vychádza.
Samozrejme vlastne my poskytujeme potom aj poradenstvo, ako to osadiť na ten pozemok, hej, že každý pozemok má svoje špecifikum, orientácia, či sú tam nejaké stromy, či je tam nejaká vyššia budova a tak ďalej, aby samozrejme si to niekto nepostavil, že niekde, kde bude pod stromom a vlastne to slnko mu tam zasvieti na 2 minúty za deň. Čiže treba to samozrejme s rozumom, ako na ten pozemok. Keby to chceli hotelieri, tu majú hotel, nech si to na ten hotel nelepia. Vy im poviete, tak pokiaľ to bude z dobrej strany, tak môžu, ale áno, aby to nebolo, že ich zatieni. Čiže vlastne vždycky spolupracujeme s klientami, najmä keď si objednávajú viac kusov, čo sa nám teda väčšinou stáva, že ľudia si objednajú viac kusov, chcú si vytvoriť nejakú dedinku alebo nejaký ekorezort, tak aby aj tie vzťahy medzi tými jednotlivými boxy dávali nejaký zmysel aj z hľadiska nejakej privátnosti pre tých ľudí, čo tam budú bývať, nejakých výhľadov a tak ďalej. Napríklad teraz jeden taký projekt, čo teraz konkrétne riešime, je do takého nemeckého mestečka, hotel a na jeho strechu by išli 3 boxy. Hej, že si vlastne doplní svoje kapacity. To je trošku taký iný koncept, väčšinou to dávame do tej prírody. Hej, toto sa nám páči v tom, že dajú sa využívať tie aj mestské pozemky, respektíve mestské situácie, že sa tu práve na tie strechy bude dať a na tej streche ako nie je väčšinou problém s nejakým osvetlením. Nie, že by tam naozaj bola nejaká vyššia budova, tá tienila, ale toto nie je ten prípad. Čiže to sú ďalšie plochy, ktoré sa dajú takto využiť. Hej, ďalšie v podstate pozemky. Takúto situáciu, pokiaľ ja viem, tak na mňa vybieha akurát tak jedna fotka niekde z Japonska, obrovský obchodný dom, na tom postavené rodinné domy. Takže ak si to predstavujem plus minus správne, prídete človek, klient má hotel, má ubytovňu, penzión, to je jedno čokoľvek, nemá priestor okolo, dajme tomu teda, že sme v centre mesta, nemá priestor okolo, príde žeriav a posadí mu na strechu vlastne váš box. Áno. A vybavené. On si zväčší o XY metrov štvorcových vlastne svoju ubytovaciu plochu. Áno, a je to aj taký iný zážitok pre toho klienta, predsa len, že na tej streche. No, na streche s presklenou stenou a úplne iný zážitok, hlavne, lebo si človek uvedomuje, že nie je za stenou, ale v podstate za nejakou iba priečkou, keď to nazveme. Možno by sme mohli povedať, keď som sa dostal teraz k tým priečkám, ako je to s nejakým zateplením, možno nejaké malé technické špecifikácie. Že je tam stena je v zásade zo 160 mm, 16 cm polyuretánu, čo je naozaj ako veľmi dobré zateplenie. Hej, strecha tam je 200 mm, hej, čiže je to v podstate akože veľmi dobre zateplené. Okná sú trojsklá. Hej, zase tie okná sú naozaj pomerne veľké a práve kvôli tomu, čo sme tu hovorili, aby ten kontakt či už s prírodou alebo s akýmkoľvek okolím bol taký veľmi intenzívny. Čiže zase, keď to dáme na strechu v nejakom meste, treba v New Yorku, tak ten výhľad na ten New York bude parádny a tak ďalej. Že toto bolo to, čo sme chceli dosiahnuť či už v ekokapsuli, alebo aj v tomto ekokapsula box. Hej, a to zateplenie je veľmi dostačujúce. Plus na tom sú ešte solárne panely, čiže to je taká akoby ďalšia vrstva zateplenia svojím spôsobom, lebo tie solárne panely, oni majú účinnosť napríklad nejakých 23%, čiže tie zvyšné percentá do 100 sa menia na tepelnú energiu, ktorá v podstate tam tvorí nejakú vrstvu, hej, čiže to je ako v podstate ďalšia forma zateplenia niekedy, hej, alebo nejak. Takže v podstate je to veľmi dobre zateplené, skrátke. Super. A ešte by som doplnila, že teda tie okná, tým, že sú veľké, tak veľa ľudí sa samozrejme pýta, čo v lete, hej, že, alebo keď chcú mať proste nejaké súkromie vnútri, tak samozrejme dá sa to zatieniť, hej, či už exteriérovým buď žalúziami, alebo tak máme také posuvné panely. Čiže keď si ich vlastne zavriete, tak to máte ako stenu. Hej, že je to také variabilné vlastne. Keď chcete mať svetlo, si to všetko odtiahnete, keď chcete mať pokoj, tmu a ticho, tak si to proste zatiahnete. A vlastne v zime to tiež slúži ako na solárne zisky. Hej, že keď vám tam zasvieti slnko, tak si to vlastne sa vám oveľa ľahšie ohreje ten priestor. Zase v lete je tam riešené tienenie aj teraz riešime ako keby takéto pergolovité, aby sa to samozrejme neprehrievalo. Hej, že tie rolety vonkajšie sa zatiahnú, ale ešte naviac aj nejakú ako keby okolo pergolky, aby sa to neprehrievalo. Keď to urobíte vo vašom, nazveme to, oblúkovom dizajne, tak to bude aj celkom super vyzerať. Ako som spomínal, ja som bol v tej fabrike a presne váš zamestnanec mi ukazoval v podstate aj tú žalúziu, ako ide jednoducho dole. Tam mi ukazoval manuálne, viem, že je manuálne riešené, viem, že sa dá objednať elektrické riešené, celé sa to dá vlastne uzatvoriť, čo je úplne super. Možno by sme si ešte mohli viac povedať o tej variabilite aj v rámci interiéru a
a následne možno by sme mohli spomenúť aj v rámci spájania tých boxov. Tak my sme ten interiér koncipovali naozaj tak, že v podstate keď chce klient to mať úplne vykúchané, tak nie je problém. Čo najviac ľudia chcú, tak v podstate nechávame tú kúpeľňovú časť, tú bunku s tou technickou miestnosťou a vlastne ten obytný priestor si vie človek naozaj úplne jednoducho tým, že je to malý priestor a nemáte tam žiadne nosné priečky, nič, všetko je vlastne úplne v podstate hoci ako si to viete zariadiť. Teraz robíme taký layout, že tam bude veľa detí bývať napríklad. Niekto nepotrebuje kuchynku, niekto tam chce pracovať, ako keby mať pracovňu. Takže je to taký fajn, vďačný priestor a tým, že my sme dávali celkom veľkorysú výšku, že vlastne všetci, ktorí tam prišli, tak boli takí prekvapení milo, že je to naozaj vzdušné. A tým pádom sa tam v podstate zmestia aj dvojposchodové postele, nejaké vie sa tam spraviť aj ako keby také mini polpodlažie, ako máte v karavánoch, hej, že teraz nebude z toho dvojposchodový box, ale nejaké také spanie, hej, že sa dá spraviť. No a čo ste sa ešte pýtal? Ja by som povedal, že my vlastne predávame také dve varianty, hej, že ako si povedal ten prázdny box, hej, to je naozaj tá úplne najzákladnejšia varianta, tam sa človek môže v podstate akokoľvek zariadiť. Teraz sa bavíme s jednou takou zase švajčiarskou hotelovou sieťou, tí chcú, že úplne prázdno, oni si dajú aj svoje podlahy, lebo oni majú nejaké svoje štandardy v tom hoteli, zase aby to nejako na to nadviazalo, aj dizajnovo napríklad. A potom sú ľudia, ktorým to asi väčšinou, to voláme, že semi-box a to je taký, že zariadený v zásade. Hej, tam je to rozdelené teda na také, nazvime to, že 3 zóny. Jedna tá zóna, keď sa tak pozrieme na pôdorys, tak vľavo je taká tá technicko-kúpeľňová, čiže tam máme kúpeľňu s veckom, so sprchou a s umývadlom. Za tým je technická miestnosť, v ktorej sa nachádzajú najmä teda tie batérie, ohrev vody, kotol na ohrev vody a tak ďalej, ale je to aj nejaká forma malého skladu. Potom máme strednú časť, tá je z oboch strán má tie veľkorysé zasklenia, hej, ktoré keď sa na to človek pozrie, tak jedno je takto, druhé je takto, to je tá kapsula, ktorú tam človek vlastne vidí, to je tá kapsula. Diváci si to nájdu tu vo videu. Áno, čiže nebude vybiehať. Výborne, čiže to je ten akoby centrálny obytný priestor, kde je kuchyňa, nejaký taký stôl, hej, a tam prebieha ten život. No a potom máme vpravo časť, to je aj obývačková časť, a keď sa roztiahnú tie postele, tak je to spálňová časť. Tieto dve časti sú od seba oddelené takým menším šatníkom. Hej, čiže to je taký štandardný layout, v podstate obytný, ktorý si objednávajú väčšinou práve tie rezorty a takéto ubytovacie zariadenia. Super. Mne napadla ešte taká otázka, vy ste spomínali tie tiny housey, ono to vlastne celé smeruje do Európy, na Facebooku sú o tom stránky všade a strašne to vybehlo počas covidu hore. Počas covidu to išlo strašným spôsobom hore. Stalo sa to známe. Mňa by zaujímalo, lebo keďže som bol v tom boxe, a presne ten prvý dojem, ako ste spomínali, to nepripomínalo kontajnerový dom. Že vôbec. Nie len tým, že to teda bol som zariadenom, vedľa bol aj jeden, nazvime to, rozostávaný, že ešte nebol zariadený, ale ten pocit a ten priestor vo vnútri absolútne mne nepripomínal kontajnerový dom. Mne to prišlo širšie, vyššie, vzdušnejšie, či už tými aj obrovskými oknami, ale celkovo, ako ste spomínali, výšku. A čo by mňa zaujímalo, a určite to bude zaujímať aj vašich potenciálnych klientov, v čom sa to odlišuje od klasického nejakého tiny houseu. Teda okrem toho, že samozrejme to vieme umiestniť, ale či je to aj širšie, aj vyššie oproti takým tým úplne bežným, na ktoré vieme všade natrafiť. Ono, v zásade ten priestor akože je to možno trošku širšie, má to na šírku 3 metre, aby sa to dalo prevážať na kamióne bez sprievodného vozidla, to je tá maximálna šírka 3 metre. Výšku vnútornú máme, že 2,60, hej, to je potom 3,20 je tá absolútna, teda tá vonkajšia. Čiže tých 2,60 to aj podľa akejkoľvek obytnej normy je vlastne obytná miestnosť, 2,60, čiže človek má taký pocit, akoby, že je v normálnej miestnosti, nie v niečom takom stiesnenejšom, ako sa robia treba ako sú tie kontajnery, ktoré sú zo svojej podstaty nižšie. Potom samozrejme tie zasklenia tam robia svoje, takže v tomto je to trochu iné a ten dizajn, zase tie použité materiály, v tom, čo ste boli, to je práve jeden rezort vo Veľkej Lomnici, kde teda to teraz zhruba za týždeň už ideme finálne osadiť na miesto a bude sa to otvárať, ten rezort.
No, čiže tie materiály sú také možno trošku luxusnejšie, je tam veľa dreva a tak ďalej, čiže je to taký naozaj, že pocit domova. Hej, čiže necíti tam človek tú konštrukciu, tú oceľovú konštrukciu či tých kontajnerov, lebo aj my máme v podstate oceľovú konštrukciu, ale ona to je aj zvonku obložené drevom, znútra obložené drevom, tak ten pocit je naozaj iný. Hej, ja by som sa možno ešte vrátil k tej otázke, že toho spájania, tak my vieme tie boxy dať takto za seba, hej, a spájať a vytvárať tam viaceré miestnosti tým pádom, alebo teraz sme pripravili aj takú novú verziu, ešte teda to zatiaľ mám iba na papieri, a to je, že tam za tú kúpeľňu sa vloží jedna ďalšia spálňa. Hej, čiže teraz aj ako sa zmenil vlastne ten stavebný zákon, kde už teda nie je to len do 25 m2 tá drobná stavba, ale teda do 50, hej, tak už aj toto je tu taká väčšia miera flexibility. Vtedy sme to mali, že keď si človek dá 2 boxy, to je práve tých 50 metrov. Hej, teraz ten box má nejakých 32 metrov. Hej, s tou spálňou. S tou extra spálňou. Hej, že ten náš má stále 25, hej, čiže v zásade je to nejakých 8,3 na 3 metra. Krát 3 metre, krát zase tie 3. Super, takže budeme mať, nazvime to, spálňa, kuchynka, taký ten štandard, čo som ja videl, za tým je kúpeľňa s tým priestorom, nazvime to technickým, a cez tú kúpeľňu sa bude prechádzať. Ona tá kúpeľňa bude... To ma zaujíma, lebo určite by sa na to pýtali. To sa pomení, áno, to sa pomení trošku. Urobí sa tam priechod, aby sa nešlo priamo cez kúpeľňu. Áno, ona trošku sa akoby spravil sa tam priechod, chodbička, tá kúpeľňa sa trošičku natiahla. Hej, a tá technická miestnosť tým pádom tiež sa trošičku natiahla, ale zase je menej široká, ušia je, hej, a túto pribudla tá jedna izba. Takže sa trošku vyhrali s dispozíciou, aby tam prišla chodba navyše. Je tam taká chodba. Mne napadli staromestské byty, keďže natáčame v Staromeste a viem, že tu máte, ja to volám okružné byty, kde sa celý byt dá takto prejsť a prejsť sa ide cez kúpeľňu. Tak hneď prvý nápad bol, že ísť cez kúpeľňu, ale to je super. A zhodou okolností, akurát dnes je 1. apríla a dnes tam vstupuje nový stavebný zákon. Áno. Uvidíme, čo a ako. Skúste nám prosím povedať, určite každého zaujíma, a jedna z hlavných vecí, alebo jedna z hlavných kritérií bude, aká je cena. Tak vlastne my tam máme také 3 stupne. Tá základná verzia, ktorá je bez nábytku, ale je to vlastne fully off-grid elektricky, čo sa týka, tak je 55 000. Potom máme verziu, ktorá je komplet zariadená nábytkom, to znamená postele, skrine, kuchyňa, ktorá je tiež komplet zariadená, 65 000, a vlastne potom máme 69, to je aj s tým vodným systémom kompletným. A keď som povedala, tá základná, ten basic to voláme, tak tam okrem vlastne všetkých tých technológií je aj komplet kúpeľňa. To je v tých 55 000. Takže samozrejme potom závisí od toho, keď si človek chce dať nejaké materiály, ja neviem, luxusné, presne nejaké dreva a tak ďalej, tak to sú potom veci za príplatok. Ale myslím si, že ten štandard, ktorý sme my navrhli, ako ste ho vlastne aj vy videl v tej výrobe, tak ten je veľmi príjemný a sú tam použité materiály aj recyklované, aj zo zbytkového dreva, že s týmto sme sa celkom pohrali, aby teraz si niekto nepredstavil, že tam dávame nejaký masív, ťažký a tak ďalej, ktorý je drahý, ale jednoducho je tam drevo na pocit, ale je to vlastne z tých recyklovaných materiálov a to by sme chceli aj zájsť trošku ďalej, že aby to naozaj malo zmysel, nie len, že je to off-grid, ale že to je sustainable ako z hľadiska použitých materiálov a výdrže materiálov a tak ďalej. Viem, že vy ste veľmi eco-friendly, keď to takto môžem nazvať, ak sa nemýlim. Ale keby tam niekto chcel ten masív, kľudne, tak, ako to nie je, že sme proti. Viete klientovi dodať to, čo si vyžiada v podstate. Áno. Napríklad teraz robíme zákazku, kde naozaj to opotrebovanie bude veľmi vysoké. Bude tam vlastne bývať viacero detí a budú sa tam striedať a bude to naozaj, tam treba zase materiály, ktoré proste vydržia, hej, že tam jednoducho by nebolo úplne múdre pchať nejaký masív, hej, ktorý proste zničia, dajme tomu. Takže vieme to takto vlastne vykombinovať pre klienta, že čo potrebuje. Hej. No to, čo teraz vyrábame kapsule, hej, to je pre také, nazvime to, že edukačno-psychologické centrum na Ukrajine, hej, čiže je to 11 kapsúl, vlastne kúsok za hranicami slovenskými, hej, taký tábor práve pre tie deti, ktoré možno prišli o rodičov,
hej, a tak ďalej. Čiže naozaj tie deti tam budú bývať po 4 v jednej kapsule, budú tam dvojposchodové postele, hej, oni tam budú naozaj že bývať počas dlhšej doby, hej, potom možno tam budú zase nejaké ďalšie deti, budú tam s nimi pracovať psychológovia a tak ďalej, že zase toto je taký trošku iný typ použitia kapsule ako nejaký rezort, hotel a tak ďalej. Hej, čiže my sa aj tešíme takýmto iným zadaniam, iným zákazkám, hej, kde všade sa vlastne tento box dá použiť. A je to kvôli tomu, že vlastne sú tam časté výpadky elektriny a tak ďalej. Že tam to má naozaj zmysel byť off-grid. Rozumiem. Si ma trošku zaskočili teraz. V podstate bavíme sa o tom, že to je už také celkom ušľachtilé, by som to nazval asi týmto spôsobom, že bude postarané o deti, ktoré prišli o najbližších. Tak ušľachtilé je to hlavne z pohľadu toho investora, ktorý to robí za nás. Akože my sa tešíme z toho veľmi a že vlastne niekto využitie v našom produkte, že im to naozaj dáva zmysel. Skúsme sa teraz vrátiť trochu naspäť a skúste nám povedať, keďže váš box v podstate smeruje najviac na hotelierov, ekorezorty a všemožné parky, môžeme to takto nazvať teraz z môjho pohľadu. Pre koho ďalšieho by mohol byť tento box ešte určený? My sme si predstavili, že by mohol zaujať v podstate mladých ľudí, ktorí hľadajú alternatívne respektíve bývanie voči klasickým novostavbám, kde tie ceny už sú naozaj proste astronomické. My sme si robili aj pár takýchto štúdí, že sme si pozreli pozemky v okolí Bratislavy, Stupav a tak ďalej. A vlastne keď sme si vyrátali, že človek bude mať aj nejaký malý pozemok, bude mať tento box, ktorý si vie časom rozšíriť, tak vlastne cenovo to vychádza o niečo lepšie ako dajme tomu nejaký trojizbový byt, dajme tomu, že v Bratislave alebo v okolí Bratislavy. A myslím si, že to má zmysel pre ľudí, ktorí jednoducho chcú žiť ako keby mimo systém, že ono tých ľudí je stále viacej a viacej a myslím si, že keď to dáva aj ekonomický zmysel, tak do toho tí ľudia pôjdu. A vlastne my sme aj rokovali s viacerými bankami, že by na to poskytovali vlastne financovanie. Majú na to finančné produkty a vlastne im to dávalo tiež zmysel. Čiže aj takýmto spôsobom by si vedeli, nie je to úplne klasická hypotéka, ale je to proste produkt finančný. Čiže vedia si to takto financovať a vlastne na konci budú mať akože aj svoju záhradku. Hej, že veľa ľudí by chcelo rodinný dom, ale jednoducho si ho nemôže dovoliť, lebo dať 500-600 tisíc za rodinný dom, tak to je hypotéka na 2 životy. Čiže vlastne, keď si zoberiete cenu 65 000 za ten box a neviem, koľko tie pozemky sme tam pozerali. Hej, tak... ja môžem podať takú use case, hej, čo sme riešili, bolo tam napríklad Stupavé, hej, tam vieme tie záhradkárske pozemky, také štvorárové kúpiť možno za 30 000, hej, že takto nejak plus minus vychádza. Teraz dali by sme tam, keď teraz rátam, že nezariadený box, hej, to máme 55 000, to máme 85 000, do toho by sa spravila nejaká studňa, žumpa, niečo, hej, čiže akože sme niekde pod 100 000 a teraz jednoizbový byt v Stupavé tiež možno stojí na tejto úrovni, možno 100, možno 120, ako čo, možno je trošku väčší, možno je trošku väčší, hej, že má napríklad 30 m2, hej, ten box, ten základný má 20 m2 čistú plochu, hej, ale zase je tam benefit tej záhradky, čiže už je to nejaká forma alternatívy takéhoto bývania. Hej, že buď si kúpim naozaj v nejakom paneláku jednoizbový byt v Stupave, alebo už mám záhradku s takým menším domčekom a je to naozaj, áno, možno aj pre nejakých starších ľudí, možno pre nejakých singles, hej, možno ako nejaké štartovacie bývanie pre niekoho, možno niekto tú záhradku zdedil a tak ďalej, že potrebujú nejako využiť. Čiže tých možností je viacero, hej, a je to, voláme to v podstate tým jedným slovom, buď štartovacie alebo alternatívne bývanie. Super, to ste mi zodpovedali. Zase ďalšie otázky, presne mne napadli vlastne záhradkárske oblasti a tiež som videl do okolností v Stupave viacero všelijakých variant, ako sa ľudia snažia bývať. A keď ste spomenuli aj tú cenu jednoizbákov, za mňa, keďže som realitný maklér, viem, čo sme tam minulý rok predávali, bolo to medzi 120-130, bola novostavba, v podstate totálne nezariadená, maximálne s kuchynskou linkou, takže plus minus a samozrejme bolo to bez balkónu napríklad, konkrétny ten typ bytu, takže keď si porovnám, že si mám kúpiť jednoizbový byt, alebo môžem, a bez balkónu, jednoizbový byt a môžem mať
niečo, kde keď si otvorím tie dvere, alebo to veľké okno, ja to budem volať a idem na záhradu, ktorá bude mať 300 m2, tak to je ako mať 300 metrovú terasu a úplne iné prostredie, ovzdušie a tak ďalej. A ono ešte, my sme vlastne rátali aj s tým, že tento box stále viete predať ako second hand na sekundárnom trhu a stále to má nejakú zostatkovú hodnotu. Hej? Že keď sa človek rozhodne, že sa ide odsťahovať, tak proste to strelí a ten box si vie nový majiteľ zase prísť takto zobrať s tým žeriavom nákladiakom, odvie si zase na svoj pozemok a vlastne sa mu niečo zase vráti tomu pôvodnému klientovi. Takže aj taká tá voľnosť v tom trošku je, keď sa mladí ľudia možno nechcú zaviazať k nejakému jednému miestu s tou hypotékou na, ja neviem, 40 rokov, tak toto je tiež vlastne taká výhoda toho boxu. Alebo si ho môžu prevádzať so sebou. Dajme tomu, že môžu ísť, lebo záhradkárske oblasti fungujú aj tak, že si viete tú záhradku prenajať, on si ho tam umiestní a keď sa mu zlepší napríklad jeho finančná situácia, si už kúpi vlastný pozemok, tak zase ten box iba zoberie a vie si ho previesť. Eventuálne takýmto spôsobom. Áno, je k tomu možno takých pár dát, poviem, že čo máme správnych. Ono vlastne, ten box viete odpísať už to v nej za 6 rokov. No potom sú niektoré pozemky, kde sa môže meniť územný plán. Hej, čiže môže to byť záhrada a viete, že možno za 10 rokov už to bude stavebný pozemok. V tom momente viete ten box napríklad predať a postaviť si tam rodinný dom. Možno za tých 10 rokov aj tá finančná situácia sa vám zlepší, že ten rodinný dom si tam viete postaviť a ten box viete možno za polovičnú cenu predať, možno za viac, to už je otázka. Alebo si ho nechať ako hostovský domček. Alebo ako nejaký záhradný hostovský, ako nejakú kanceláriu v záhrade, nazvime to tak a tak ďalej. Kancelária je podľa mňa fantastická záležitosť. Tých možností je viacej. Kanceláriu si tam viem úplne vážne predstaviť, že vyjdem z domu, prejdem síce možno iba 20 metrov na záhrade, ale prídem do boxu a fakt sa necítim ako doma, lebo všetci vieme, aká je produktivita doma, no? Takže keď človek vyjde von a príde do niečoho, čo bude mať prerobené na kanceláriu, bude to tento box, ale stále bude doma, že nemusí niekde hodinu cestovať, to je veľmi úplne fantastický nápad, mať z toho kanceláriu. Mne napadol jeden produkt, ktorý na mňa vybiehal. Ja sám som si kúpil prvý motorák pred 2 rokmi, akože maličký, s tým, že má akože dvojkajotu takú, takto je to vysoké, čisto na ležato. A toto by mi vôbec nenapadlo. A videl som teraz viem, že som videl v podstate produkt, niekto tu predáva. Jak sa volá ten náš kamarát Tomáš? Je, že celý presklený box jak na člne, nazvem to. Takže tiež halbotového typu. My sme s nimi... Áno, jedni takí kamoši tiež vyrábali takéto veci. Ježiš, ja to poviem, lebo však oni nám robili ponton práve pod kapsulu. Takže teda už ste skúšali tým pádom. Takže ste skúšali dať kapsulu, aby bola plávajúca. Projektovo. Projektovo, ako reálne ten potom sa nevyrobil, lebo on stal asi 10 000 eur. Ale akože ani sme to moc nemarketovali a tak ďalej, ale v podstate veľmi podobný koncept by sa dal spraviť s týmto boxom hejtovom. Takže naprojektované vlastne máte naprojektovanú kapsulu, ktorá sa položí na pontón. Ja tu budem hovoriť tak, aby to bolo, aby tomu každý rozumel. Položíte kapsulu na pontón, ono vám to pláva, viete si to kde ukotviť a tam fungovať. Áno, bol to vlastne betónový pontón, to bolo celkom zaujímavé. Hej, a on bol špecializovaný, bol presne vyrátaný na tú kapsulu. Hej, kapsula sa dala kdesi tu vznikla taká pekná teraska a tak ďalej, že celé to malo nejakú svoju architektúru, nejak to vyzeralo, ale vlastne tento koncept by sa dal preniesť aj na boxy úplne v rovnakom móde. Samozrejme bude trošičku väčší ten pontón, tým pádom trošku drahší, ktorý ten pontón stál okolo 10 000 eur. Pre tento box by bol pravdepodobne drahší tým, že je to ťažšie, samotný box tým, že je väčší, zase nejaké terasky, aby boli okolo a tak ďalej, aby to nejako fungovalo, ale určite je to jedna z ďalších ciest, ktoré by mohli nejakým spôsobom fungovať. Super, to znamená, že môžem si to zobrať na všetky tie možné, nazvime to túto bratislavské ramena, malého Dunaja, kade tade, že eventuálne do budúcna rozmýšľate aj týmto smerom, že by sa to dalo, alebo čakáte na to, kým vám prídu nejaké objednávky, alebo kým sa o to začnú ľudia zaujímať. Tak my robíme veci postupne, hlavne, že nechceme vlastne veľa vecí začať ako keby, že naraz a rozptýliť tú pozornosť, pokiaľ nepríde objednávka, áno, ale myslím si, že časom to portfólio budeme rozširovať aj keby tá objednávka najprv neprišla, hej, lebo však ľudí to asi nenapadne úplne, že by sa to dalo. Takže to portfólio chceme určite rozširovať, aj čo sa týka takýchto akože add-ons, hej, produktov, alebo využití pre aj box, aj tú kapsulu. Keby som to prirovnal k autám, vyrobili si najprv sedán, teraz keďže pridávame ďalšiu miestnosť, tak už máme kombíčko a keď to dáme na vodu, môžeme mať kúpe. Áno, akože takým spôsobom vlastne chceme fungovať, že najprv teda nech sa ten jeden
produkt ako keby zabehne a tak ďalej a potom môžeme ísť ďalej. Super. Áno, my sme tak vlastne, mali sme aj také memečko, keď sme predstavili tento produkt EcoCapsule Box, tak EcoCapsula Originál, to bol taký športiak, hej, teraz EcoCapsule Box je vlastne taký van. Takže sa vám to ešte aj trafil do memečka. Áno. Čo mi teraz napadlo, a to som to memečko nevidel, teda ja som videl, že si hovorím, že všetky memečka, ale nevidel. Dobre, poďme si skúsiť povedať ešte niečo o dodacích lehotách. Možno niečo málo o tom, aj kde to vyrábate, aby ľudia vedeli, či to ide od nás, pre nás. Dobre, čiže vyrábame to, máme také dve prevádzky, jednu v Michalovciach, druhú v Nitre. V tých Michalovciach sa teda robí tá základná konštrukcia, nejaké boxy sa aj dokončujú v tých Michalovciach, nejaké boxy sa dokončujú tuto v Nitre. Čiže to sú takí partneri, s ktorými robíme teraz. My samozrejme už vidíme, že ten záujem o boxy je pomerne veľký a určite budeme hľadať ďalších partnerov, aby sme vedeli uspokojiť dopyt. V tejto chvíli v tomto momente vyrábame 12 boxov. Tam sú dodacie lehoty zhruba 4-5 mesiacov, keď robíme takú väčšiu zákazku. Keď dodávame napríklad jeden box, tak to je niekde medzi 2-3 mesiacmi. Super, takže človek si zadá u vás objednávku, vybere si, či chce ten basic, stred niečo viac, eventuálne niečo na mieru. Za 3-4 mesiace môže bývať. Pristavíte mu to a na pozemok zapnete a býva. Áno. Presne tak. To je super. A čo sa týka zahraničia, viem, že teraz rozbiehate nejaké projekty v Amerike. Ako sa vám tam darí? Áno, tak Amerika je pre nás celkom podstatný trh, lebo vlastne tá pôvodná kapsula najviac zarezonovala tam. Čiže my sme v podstate nepredali ani jednu na Slovensku. Skôr ako fakt, že tým smerom, že Amerika, Karibík, Japonsko. No a vlastne tento box sme začali trošku inak, že mierime najprv teda Slovensko-Čechy trh a v podstate v tej Amerike by sme to chceli vyrábať, lebo v podstate nechceme to dovážať, však vlastne teraz tie clá, tak Jasne, to by sa neoplatilo. To je komplikované, ale čiže náš CEO tam bol teraz v podstate týždeň alebo koľko, hľadať partnerov, aj teda nejaké stretnutia prebehli a vyzerá to teda veľmi dobre, že by sme to vyrábali tam a tým pádom by vznikla taká americká pobočka. A takto by sme potom chceli postupovať aj do iných krajín, kde teda sú nejaké záujmy. Takže postupne budeme budovať nejakú sieť distribútorov, respektíve firiem, ktoré budú spadať pod našu materskú firmu na Slovensku. Takže u nás na Slovensku pre nás, dajme tomu pre Čechy, možno niekde blízko v rámci Európskej únie, v rámci stredu, kde nemáte clá, nemáte nič, čo by vám to, nazvime to, biznisovo pokazilo. A v Amerike si vytvoríte dcerské spoločnosti alebo jednu dcersku podľa toho, ako kde a budete expandovať aj tým smerom. Áno, ako taký je plán. Aj tá doprava vlastne, kapsula bola veľmi ľahko prepraviteľná, lebo sa zmestila do štandardného lodného kontajnera, ako tá doprava bola celkom v porovnaní ako s cenou kapsula lacná, ale ten box už je trošku problém, lebo predsa len má väčšie rozmery a teda zvládame to po tej Európe, aby to malo nejaký zmysel ekonomický zatiaľ, čiže ale hovorím, že úplne sa prvotne fokusujeme teraz, že Slovensko, Čechy. A vyzerá, že vlastne nám to na ten rozbeh aj bude stačiť, že je tu ten záujem a myslím si, že je to fajn ako na rozbeh. Super. Čo sa týka, vráťme sa ešte k tým rezortom. Koľko by potenciálneho klienta, napríklad ja hovorím, že hoteliera, stálo, keby si chcel objednať u vás 20 boxov, prispôsobiť si to, čo celé, ako by vyzeral vlastne celý ten proces, že zastaví sa za vami, alebo vám zavolá, alebo zavolá mne ako predajcovi, nakontaktujem vás, vy si s ním sadnete a koľko by bol proces, že on si chce robiť celý ekorezort, že má hotel, má tam vedľa obrovskú lúku a chce si to rozšíriť, dajme tomu o 20 týchto boxov, čo všetko by to obnášalo. Že tá prvá polovica procesu je taká štandardná, že príde a objedná si ten počet kapsúl, respektíve ten počet boxov, či už to bude plno zariadené alebo tie prázdne, väčšinou to robíme ako prázdne. Potom nastáva nejaká miera customizácie toho interiéru, že či zoberie ten tradičný, alebo či tam budú nejaké zmeny. Hej, to je tá jednoduchšia časť a potom máme také extra služby, kde sa venujeme konkrétne tomu pozemku. Hej, tam to môže byť naozaj také variabilnejšie, tam vieme pomôcť s projektom na ohlásenie, tam vieme vybudovať siete,
Napríklad to teraz robíme vo Veľkej Lomnici na ten malý rezort, hej, tam na kraji pozemku je voda a kanál, hej, tak to ťaháme po celom pozemku, robíme tam také pätky, základy pre tieto boxy, robíme tam landscapeové úpravy, hej, čiže až tú záhradnú architektúru. Hej, čiže naozaj tých služieb, ktoré vieme spraviť, je pomerne veľa. Takže nie je to o tom, že im iba predáte box vybavené, v podstate tým pádom, že ste architekti, tak im viete zastrešiť, ja to nazvem celý taký ten kompletný stavebný proces s napojením na siete, ak teda tí ľudia chcú siete, to nechcú využívať off-gridovo. Hovorím, mňa stále fascinuje ohľadom, že viete vypočítať, kade tam na tom danom pozemku plus minus ide slnko, či to má byť otočené na sever, na juh a kde presne, či treba umiestniť vlastne ten box. Takže klientovi to viete dodať od A do Z, ešte customizovať na mieru. Čo ďalej ešte viete pre klienta spraviť? Napríklad konkrétne, čo máme ten projekt na Ukrajinu, tak tam súčasťou zmluvy je, že školíme nejakých ľudí, v podstate takého školníka alebo domovníka, akokoľvek to nazveme, niekoho technicky zdatného, ktorý sa o to centrum tých 11 kapsul bude starať. Skúsme teda ešte našim sledujúcim vysvetliť, aký máte záručný servis, akým spôsobom vlastne sledujete. Viem, že je tam diaľkový prístup sledovania napríklad pri ekokapsule, ako to funguje pri boxe. My sme vlastne pri kapsuli mali tento prístup do každej, do vlastne elektrického systému. Tým, že sme mali kapsule Kazachstan, Kostarika, Karibské ostrovy, tak ako neprichádzalo veľmi v úvahu tam prísť na prvý problém. Čiže my sme, naši technici vlastne sa snažili zistiť pripojením, že čo sa tam stalo. A keď to boli chyby, ktoré boli v možnostiach nejakých lokálnych ľudí to opraviť, tak vlastne im dávali normálne cez Skype, hej, sa opravovalo. Že jednoducho, trvalo to síce dlhšie, ale jednoducho väčšinu vedeli akože lokálni ľudia opraviť alebo nastaviť. A stali sa nám samozrejme aj také pri tých úplne prvých kusoch, veď tak akože je to nový produkt, to bol zložitý a tak ďalej, že jednoducho sa cestovalo. A naozaj sa cestovalo do Kostariky a na Bahamy a podobne. Minimálne ste mali dovolenku. Chalani mali výlet a vlastne museli niektoré veci naozaj nastavovať tam, čo teda samozrejme nie je ekonomické a vlastne aj tým sme zbierali ako keby tie dáta aj zo servisov, aj vlastne, ako Tomáš spomínal, že máme zo všetkých tých miest, kde kapsule boli, tak máme ako keby zber dát, čo sa týka osvitu, vlastne funkčnosti tých solárov. My sme mali aj veternú turbínu, tak tu sme vlastne potom zistili, že až taká potrebná nie je, že vlastne ten jej výkon je veľmi minimálny na väčšine teda tých miest. Samozrejme v nejakom Holandsku to malo zmysel a tak ďalej. No a vlastne tento box tiež funguje na podobnom princípe, má smart home systém a tak ďalej. A možno povedz tých boxu. A takto mne iba napadlo, keby som bol ja človek a keď vás chcem odpojiť od toho prístupu, kúpim si od vás box a nechcem, aby ste sa mi vedeli do neho nabúrať. Dá sa to? Aby ste sa mi do neho nenabúrali? Ale ono to nie je ani, že nabúranie. My proste sledujeme nejaké dáta z meniča, kde na stránke toho meniča sú nejaké dáta, ktoré vieme sledovať. Takže nebudem ležať v posteli v boxe a vy sa budete hrať so žalúziami. Toto nie je až takto. My naozaj len vidíme nejaké prvotné dáta a vidíme, že čo by mohlo nefungovať napríklad. Je to dobre na tú diagnostiku. A vlastne ten človek musel spolupracovať v tej chvíli, keď sme sa tam ako chceli tú diagnostiku spraviť. Že to sme vlastne nerobili bez nich. Čiže oni o tom vedeli, oni o to požiadali. Takže nie je to také, že sa hrábeme ľuďom vôbec. Jasne, ja sa pýtam pre všetkých konšpirátorov a Tesly ovládané na diaľku a tak ďalej. Určite si nájdu v tom svoje, ale nie je to tak. Ale potom, aby som doplnil vlastne ten servis, čiže snažíme sa hľadať aj lokálnych partnerov. V nejakých momentoch vieme spraviť aj my ten výjazd, keď už je to nutné. Napríklad pri tomto ukrajinskom projekte, ktorý som tu už viackrát spomínal, tak tam zaškolujeme človeka, ktorý sa bude o to starať. Čiže väčšinu, ak nejaké problémy vzniknú, tak vyrieši on. Ak nie, tak samozrejme to nie je až tak ďaleko, takže vieme tam vybehnúť alebo spraviť nejaké doškolenie a tak ďalej. Tu budeme reagovať. Takže je tam záručný akýkoľvek iný servis, aký klient potrebuje. Presne tak. Samozrejme je to aj v našom záujme, aby ten klient bol spokojný. Super, a tuto ešte od technika mi prišla taká otázka.
či viete urobiť úplne vodotesnú tú kapsulu, nie len to, čo sme spomínali, že na nejaký pontón, neviem, čo tým pán technik myslel, ale či ju viete spraviť. Vlastne to tá myšlienka bola, napríklad, čo si ja pamätám, nejaké 4 roky dozadu, zháňali v Slovinsku kapsulu, ktorá by dokázala byť premiestňovaná, že iba na jednu sezónu lyžiarsku úplne hore a tam by boli ľudia ubytovaní, ktorí sledujú lavinové pohotovosť. A tam musela byť vodotesná, či... Tak to posadíš na sneh, to neposadíš na ona, to je vlastne posadené na... Ale predpokladám, že váš box je zateplený, keď to nazveme, a je hydroizolovaný a všetko. Ono to vždycky je tak musí byť postavené na niečo pevné, hej, že nie na sneh, ale ako to nemá na to nejaký veľký vplyv. My sme mali aj kapsul vlastne na Mount Titlis, čo je koľko, 3500? 4000? Odtiaľ som videl nejaké zábery, doteraz som si myslel, že to je animácia, dobre, už viem, že to nie je animácia, super, dobre vedieť. Tam som videl, že to monumentálny výhľad. To bolo skvelé, vlastne to bol aj ten use case, ktorý akože sme veľmi radi, že sa to podarilo, tá spolupráca, a že vlastne to bolo vybukované celú tú sezónu, čo to tam bolo postavené. Teraz namiesto ekokapsule, ktorá mala 8 metrov, vieme takto doručiť box, ktorý má 25 plus metrov, už podľa toho, kto si to ako nakombinuje, a môže mať monumentálny výhľad s oveľa väčším priestorom. Len ten box teda je menej mobilný trošku ako tá kapsula, že tu sme tam vlastne doviezli helikopterov. Takže neviem, aká veľká a či vôbec taká je, ktorá by vedela doručiť box niekde takto na Mount Titlis, ale my to tam ani nemierime na tento segment boxom. Takže na to je stále kapsula určená na také úplne špeciálne pozemky, nedostupné, spektakulárne, tak na to vlastne je stále kapsula určená. Super. A keby som zohnal klienta za spenu, čo chce box, tak tam dáme box. Nejako my sme to vymysleli. Nejak to vymyslíme. My hovoríme, zapriahneme niekoho s lanami a ideme na to. Väčšinou všetko je otázka peňazí, hej, že čo ten klient chce a koľko je ochotný za to zaplatiť, a my už to vymyslíme, hej, že tým, že sme tam aj architekti, dizajnéri, konštruktéri, tak ako my tiež nás to v podstate baví, hej, vymýšľať ďalej. Ešte možno zaujalo teraz, keď ste spomenuli to osadenstvo vo vašej firme, koľko vás tam teraz je? Viem, že naposledy ste hľadali, a to naposledy, aby som bol v obraze, teda diváci boli v obraze, je možno niekde spred 5 rokov rozhovor, ste hľadali ďalších projektantov, lebo viem, že vy sa snažíte stále inovovať a vlastne posúvať sa dopredu. Aký máte teraz veľký tím? My sme zvolili teraz takú stratégiu, že väčšinou spolupracujeme s externými firmami, nielen čo sa týka výroby, ale aj čo sa týka projektovania. Že my si ten interný tím udržiavame naozaj veľmi malý, že do 10 ľudí. Je to vlastne aj flexibilnejšie, nákladovo je to samozrejme priateľnejšie. A my niekedy jednoducho veci vyvíjame treba z pol roka, čiže aj ten človek, ktorý by sme najali, tak ako by potom možno už po tom pol roku nemal u nás veľmi čo robiť. Takže preto nám viac sedí takáto spolupráca, že s externými už zabehanými firmami. A keď dáme si takýto online inzerát a hľadáme systémového inžiniera, to je v podstate človek, čo sa venuje najmä tým elektrickým systémom a koordinácii všetkých systémov. Ale so zameraním teda na ten elektrický, respektíve nejaký solárny systém. Hľadáte ho teraz, v tomto momente? Áno, hľadáme ho teraz naozaj, lebo to je pozícia, s ktorou máme akože vždycky problém. Samozrejme, aj sme mali, v jednu chvíľu sme mali dokonca, že dvoch. Som mal pocit, že to boli tí jediní dvaja na trhu, ktorí boli, ako naozaj tých ľudí, ktorí toto robia a tak pomerne úzko špecifikované, ako my potrebujeme, tak je naozaj, že na prstoch jednej ruky v zásade. Takže ešte raz, koho hľadáme? Systémového inžiniera so zameraním na elektrický systém a koordináciu ďalších systémov. Čiže to je tá rola. Chcel som vám to zopakovať, absolútne bez šance. Tak sa skúsme rozlúčiť tým, že vypoviete namiesto mňa nejakú radu od rada. Akú radu by ste dali divákom? Teraz som vás zaskočil, že? No. Bude sa to týkať akože boxu, alebo tak, že majte sa radi. Toto nebudem strihať a nechám si to tam celé, tento konečne som dokázal ja zaskočiť. Aj, že najlepšia zmrzlina je pistáciová, jo, tak. Aha, to je dobrá rada, Kľudne môžete si premyslieť. To teraz teda akože fakt zaskočil. Musel som aj ja niečo vyskúšať, nech som není za úplného trapáka. Nie, keď to tak poviem, že my v podstate tým ľuďom trošku aj radíme, alebo celý princíp ekokapsule ako takej, teraz nehovorím o boxe alebo o produkte, ale ako keby tá myšlienka ekokapsule je v tom, že radíme ľuďom, respektíve ich edukujeme v tej energetickej oblasti. Lebo každý človek vie, že
koľko má peňazí zhruba na účte, koľko má vo vačku a tak ďalej, ale nevie, že teraz keď sme tu, že koľko energie míňame. Hej, a v tej kapsuli si to všetko meriate a musíte s tou energiou žiť, s tou energiou, ktorú máte momentálne v tých batériách, respektíve ktorú môžete získať z toho soláru a musíte nad tým začať rozmýšľať, že OK, tak teraz sa nebudem tuto sprchovať 45 minút v horúcej vode, lebo si miniem tú energiu, neviem tu celý deň vyvárať guláše, ale možno, že trošku tak rozumnejšie prístupovať k týmto energetickým veciam. Hej, a to je taká možno, že rada aj taká všeobecnejšia ľuďom, že by mali nad tou energiou trošku viacej rozmýšľať, ako ju míňajú a možno míňať minimalistickejšie alebo s rozumom. A ja to tak zabalím, že ako by to povedala Miss sveta, že proste trošku chceme tú planétu šetriť my týmto spôsobom a vlastne to bývanie je jedna akože z vecí, akou sa dá začať. A to tá energia, ktorú človek vlastne potrebuje, či fakt si potrebuje uvariť, ja neviem, 4 jedlá, neviem aké a sprchovať sa hodinu a tak ďalej. Teraz som to nadniesla trošku. Takže možno toto je taká tá rada, hej, že si trošku vážiť ako keby tie zdroje, ktoré na svete sú a sú konečné. Hej? A že naozaj toto je taká malá kvapka v mori, možno ktorou my chceme prispieť ako keby k nejakej udržateľnejšej budúcnosti pre naše deti. Takže... Super, ďakujem veľmi krásne, pán Žaček, pani Polová. Ďakujem aj. Ja to možno ešte zabalím, už sme tu počuli Miss sveta, tak ja budem misák Slovenska. Šetrite energiu a narábajte s ňou správne. To je dnešná rada od rada. Vidíme sa na budúce. A nezabudnite, chceme bývať. Radovan Horský, meno čo tu zostane.